Zdravím všetkých, dneska tu máme aj takéhoto pekného Kodiaka z roku 2021. Ide o naftovú 2-litrovú verziu 147 kW, kde v podstate majiteľovi ideme prioritne nastaviť nízky tlak oleja, alebo teda ideme ho nastaviť tak, aby to mazalo tak, ako má, nakoľko aj tieto Evo motory majú s tým celkom problémy. Ďalej vypíname štart-stop systém, samozrejme, nastavujeme celkový priebeh tej riadiacej jednotky motora. V neposlednom rade je to aktualizácia a úprava automatickej prevodovky 7-stupňovej DQ381, nakoľko aj tieto prevodovky dosť podtáčajú a to vibrovanie je naozaj nepríjemné, takže nastavíme celkový priebeh aj toho radenia, aby to auto nechodilo proste na 1200-1100 otáčok, ale radilo tak, ako má. Samozrejme sa ospravedlňujem za toto farebné tričko, ale trošku pračka nevyprala tak, ako má. Už nám neostáva nič iné, ako len dokončiť všetky úpravy, ktoré máme v pláne a pôjdeme sa previesť, otestovať a majiteľ si príde pre svoje autičko a myslím si, že bude celkom spokojný. Konečne je to plnohodnotný automat, nechodí to na 1200-1100 otáčok, ale preraďuje to až pri nejakých 2000 otáčok, to znamená, že ideme dediny cca 40, teraz nám to hodilo do štvorky, padlo nám to na 1500 otáčok, čo je o dosť príjemnejšie. Keď aj na tej štvorke to vytočíme do nejakých 55, stále jeden zaradená štvorka, do 5 nám to vlastne preradí až nad nejakých 60 km za hodinu. Isto pri dobržďovaní alebo teda vchádzaním do dediny pribrzdíme, automaticky nám tam skorej hodí tú štvorku a vystrelí to na cca 1500-1600 otáčok, čo je oveľa príjemnejšie, ako keby to malo padnúť na 1000 alebo možno 900 otáčok. Takže ak vás bude niečo trápiť alebo vás bude niečo len zaujímať, kľudne sa ozvite a sme tu pre vás.